Tma, čo nás zožiera, nezačína vonku. Začína v hlave. V myšlienkach, ktoré nie sú tvoje. V pochybnostiach, čo ti našepkali iní. Nie si dosť dobrý. Zlyhal si. Nie si milovaný. A ty si im uveril. A prestal si veriť sám sebe. Ale niečo v tebe sa nevzdalo. Niečo divoké. Nezlomné. Vlk. On nikdy nezabudol, kto si. Čakal. Mlčal. Sledoval. A teraz sa prebúdza. Už nebudeš utekať. Už nebudeš poslúchať hlas slabosti. Postavíš sa. Pozrieš sa pravde do očí. Urobíš prvý krok. Tvoj vlastný. Cez hmlu. Cez bolesť. Cez ticho. Cestou, ktorou sa nechodí. Cestou vlka. Už si vykročil. Nie pre svet, ale pre seba. Teraz kráčaš tam, kde ticho odhaľuje pravdu. Les sa nepýta, kto si. On to vie. Ale chce vedieť, či si pripravený to priznať. Tam vpredu horí oheň. Nie pre teplo, ale pre premenu. Dnes sa nerodí nový muž. Dnes sa prebúdza vlk. V tomto plameni vidím svoj odraz, divokosť, ktorá drieme v mojej krvi. Neskrývam, nezlomnú, večnú. Teraz sa prebúdza, teraz vstupujem. Cesta vlka začína tu a ja som pripravený ísť až na koniec. Prichádzam ako človek s pochybnosťami, bolesťou a hnevom. Ale v hĺbke viem, že som viac. Nech zhorí slabosť, nech zhorí všetko, čo už nie som. Volám silu vlka, predkov, ktorí bežali temnotou, bratov, čo nespali, keď svet spal. Volám vlka vo mne, prebuď sa. Očistujem sa od minulosti. Nech vo mne nezostane nič umelé. Prijímam vlka, jeho oči sú moje, jeho dých je môj, jeho ticho je môj pokoj, jeho rev je môj hlas. Nebudem utekať, budem čeliť, budem kráčať sám, keď to bude treba, a stať pevne, keď sa svet bude triasť.
Od tejto chvíle nie som len muž, som vlk. Cesta človeka skončila. Začína cesta vlka. Ďakujem ohňu, že ma očistil. Ďakujem súmraku, že ma preveril. Ďakujem lesu, že ma prijal. Ďakujem alfe, že ma strážil. Ďakujem vlkovi vo mne, že neprestal čakať. Teraz kráčam s hlavou stýčenou, s duchom prebudeným, tak sa staň. Nie každý prežije túto cestu. Nie každý ju má v krvi. Ale ten, kto vydrží, už nikdy nebude ten istý.